Volám sa Štefan, som distribútorom spoločnosti Singular a perfektné skúsenosti mám s produktom Zink. Tento produkt som dostal na Slovensko asi tak 10. mája, tak som si myslel, že len tak, dám si, uvidím, vyskúšam. Perfektná energia, perfektnú energiu to dodáva. Používam jeden ráno a keď mám taký ťažší deň, tak si dám ešte jeden po obede. Ale čo je úžasné na tom produkte som zistil, ja so svojou hmotnosťou bojujem už 30 rokov. Milujem sladké. A teraz si predstavte, že užíval som pravidelne, asi týždeň som užíval Zink a zrazu pozerám na skrinke u nás čokoláda. U nás čokoláda má životnosť tak 5 minút. Odlomím jednu tabličku, potom druhú a potom celú, že škoda je to baliť. A po užívaní Zinku ja som proste stratil tento nesmierny apetit k sladkostiam. Dokonca som prestal piť kávu, ktorú som považoval za nevyhnutnú súčasť môjho života. Viac menej ho pijem už teraz iba zo slušnosti. Čiže to sú moje skúsenosti s týmto prípravkom.